Príjemné dobré ráno vám praje Dream Broker. Potom, ako sme sa nepočuli koncom minulého týždňa, tak vás opäť v pondelok vítame pri novom live tradingu. Tento týždeň zdá sa, že pomaly už končí leto a od budúceho týždňa začína september, príde viac volatility, viac likvidity na trh, no a to hlavne s tým, ako sa blíži dôležité zasadnutie FOMC, kedy uvidíme rozhodnutie o taperingu alebo netaperingu, ktoré bude 17. až 18. septembra. Dovtedy trh bude veľmi zvažovať, čo asi spraví v prípade jedného alebo druhého vývoja, takže potom ako leto počas tohto posledného týždňa pravdepodobne ešte nechá pečiatku nízkeho pohybu na finančných trhoch, tak od budúceho týždňa môžeme vidieť väčšie pohyby. Dnes máme navyše sviatok vo Veľkej Británii, tých dát tiež nie je nejako veľa, takže dnešné finančné trhy môžu byť opäť trošku menej pohyblivé, avšak snáď už čoskoro príde k väčším pohybom. Začneme upozornením o to, že veci, ktoré si hovoríme, sú rizikové, no a poďme sa pozrieť na to, čo tu pred sebou máme, a to je práve tabulka, keďže hovorili sme o septembri, o tom, čo môže byť v septembri dôležité, tabulka toho, ako vidia dealery, to znamená tí, ktorí obchodujú americké treasury s Fedom, ako vidia situáciu pre tapering. A ja si myslím, že práve ich názor je ten podstatný, alebo ten najdôležitejší, pretože oni sú tí, ktorí majú tú likviditu v rukách a práve oni rozhodujú o tom, kam tá likvidita pôjde a či je dostatok, alebo nie je dostatok. Takže dealeri momentálne tvrdia, že tapering skutočne začne v septembri, tuto máme, ešte teraz na konci júla sme videli, že v podstate oni na mesačnej báze dostávajú od Fedu 45 miliard dolárov do dlhopisov a 40 miliard do MBS, to znamená cenných papierov naviazaných na realitný trh. No ale to by sa už malo zmeniť od septembra, kedy vlastne vidíme, že by tá suma mala poklesnúť asi na 70 miliard. Takže to, čo si trh myslí, je, že 17. 18. príde alebo začne QE tapering a ten QE tapering bude o 10 miliard na amerických dlhopisoch a o 5 miliard zníženie práve na MBS. No a takto postupne to pôjde, sa bude znižovať tá suma. Vidíme, že v decembri by sa mal znižiť na 30-25 miliard a postupne v júni budúceho roku by mala skončiť. Takže toľko očakávania trhu, a práve tieto očakávania trhu môžu spôsobiť väčšie pohyby práve 17. 18. septembra. No a možno práve Obama bude čakať na to, čo trh spraví, ako príjme tapering, pretože ak tapering príde a reakcia trhu bude veľmi, veľmi prudká, to znamená, že bude veľký výpredaj, tak Obama môže sa rozhodnúť a môže zvoliť Jelenovú ako ďalšiu šéfku Fedu, aby udržala na trhu stabilitu, aby zabezpečila dostatok peňazí. Naopak, pokiaľ trh príjme tapering ako vec, ktorá bude v poriadku, to znamená, že neprejde k žiadnemu nejakému dramatickému výpredaju, tak môžeme vidieť to, že Obama nominuje po pár týždňoch, to znamená možno v októbri, nominuje práve Larryho Summersa, ktorý nie je príliš veľký fanúšik kvantitatívneho uvoľňovania. Takže práve preto bude reakcia na QE tapering zásadná a vieme, že ten víkend bude veľmi kritický, pretože 17.18 je, ako hovoríme, zasadnutie Fedu, kde budú samozrejme projekcie, štvrťročné, kvartálne zasadnutie Fedu, no a potom 22. máme nemecké voľby, takže to bude mega dôležitý víkend. No a to, čo sme vlastne videli počas minulého týždňa, to boli najprv výpredaj aktív a potom ku koncu týždňa sme videli ich rast. Ak si to dáme na tento graf, tak vlastne vidíme to, že ku koncu týždňa, to znamená v piatok, sme videli rast nemeckých akcií, videli sme rast amerických akcií, odraz dohora na zlaté a na striebre, takže zdá sa, že zlatý a strieborný bíci sú oveľa spokojnejší, zlato sa obchodovalo na 1400 a striebro nad 24. To znamená, striebro pokračuje v tom svojom veľkom prúdkom raste, zlato takisto. Zatiaľ to súvisí aj s odrazom ostatných komodít a vlastne vidíme tu aj ropu, ktorá sa odrazila opäť na 107, ale aj odrazu akcií, ktoré išli, aspoň čo týka S&Pčka, išli z 1640 na 1665. Takže tento odraz, v podstate aj napriek tomu, že sme videli problémy na burzách, a tie problémy na burzách bolo viacero, najprv útorok sme videli Goldman Sachs, ako zle oceňoval opcie, prišiel zhruba o 100 miliónov, dnes už vyhodil technika, ktorý za to že vraj môže,
respektíve ktorý môže za tú štruktúru obchodov. No a potom sme tu mali výpadok na burze Nasdaq, ktorý vlastne sťažoval, že ten problém bol spôsobený asi burzou Arca. Jednoducho dôležité je to, že burzy postupne začínajú majú mať problém. A minulý týždeň to bolo, alebo predminulý týždeň to bola čínska burza, kde sme videli kvázi Fed Finger. Minulý týždeň to bol práve Nasdaq a Goldman Sachs. Dnes ráno to bol zase Eurex. Takže vidíme, že tá nestabilita pomaličky prichádza na finančné trhy v celkom veľkom rozsahu. To znamená, máme tu jeden problém za druhým, čo znamená, že možno čoskoro by sme mohli byť svedkami niečoho podobného, ako možno bol flash crash v roku 2011. Takže pozor, dajme si na to pozor, môžeme vidieť skutočne obrovský prepad a teraz nie je spôsobený možno investormi, ale práve možno technikou. Rozhodne také niečo sa vylúčiť nedá, takže pri prípadných veľkých poklesoch treba byť rýchly, respektíve mať nastavenú nejakú vhodnú stratégiu. Je možné, že také niečo by teoreticky mohlo prísť. Zatiaľ však akcie sa držia, uvidíme, ako budú reagovať tento týždeň. Dnes máme data z USA, máme data objednávok dlhodobej spotreby, ktoré sú relatívne podstatné, takže majú vplyv na HDP a tým pádom môžu mať vplyv aj na investorský sentiment. Obchodovanie na Forexe, aspoň sa týka hlavných mien, ide do strany. Vidíme, že euro stále oscilo okolo úrovne 1,3350, avšak tam, kde obchodovanie nejde do strany, to sú práve emerging markets a tu vidíme ten graf. Vidíme graf, ako sa pohybujú rôzne meny voči americkému doláru. Máme tu brazilský real, ktorý je biela línia. Vidíme, že ten stratil takmer 25% od začiatku apríla, alebo respektíve od konca marca. Vidíme, že skutočne oslabenie brazilského reálu bolo obrovské. Veľmi silné oslabenie vidíme na indickej rupi, na juhoafrickom rande a v posledných dňoch aj na indonéskej, tiež asi rupi, tuším, oni majú rupiu. Takže v každom prípade veľký tlak na many emerging markets s tým, ako sa očakáva QE tapering. Takže možno QE tapering nemá teraz nejaký dramatický vplyv na americké dlhopisy a akcie, ktoré sú aspoň po piatku relatívne stabilné. Zatiaľ má veľký vplyv práve na emerging markets, na rozvíjajúce sa krajiny, ktoré sú pod výrazným tlakom a práve ich predstavitelia veľmi silno kritizovali v piatok na Jackson Hole, kde sa nezúčastnil žiadny kľúčový speaker z Fedu, avšak kritizovali veľmi výrazne práve politiku Fedu a to, že QE tapering môže mať veľmi silný vplyv na emerging markets. Skutočne, ak si spomenieme na máj, tak vidíme, že ten veľký prepad nasledoval potom, ako najprv spustil sa prepad na emerging markets a práve takéto niečo podporuje to, že ten pohyb môže byť veľmi prudký a môže prísť relatívne skoro. Žiadne z tých fundamentálnych faktorov sa nemenia, jednoducho ostávame stále pri tom, že trh bude pod tlakom, ako bude vybrať peniaze práve z rozvíjajúcich sa krajín. Prvá krajina, ktorá na to reagovala, je Brazília. Brazília ohlásila masívnu intervenciu, povieme 60 miliárd amerických dolárov, to znamená, že Brazília bude podporovať. A tu vlastne vidíme aj tú reakciu, preto brazilský reál posilnil. Jednoducho bude podporovať brazilský reál, pretože jeho oslabovanie samozrejme ekonomike nepomáha. Takže každý deň vyčlenuje 500 miliónov dolárov na to, aby podporil reál, to znamená predaj dolárov a nákup brazilského reálu. Uvidíme, ak sa k tomu postavia ostatné centrálne banky, zatiaľ však ich konanie ostáva iba vo verbálnej rovine. No a poďme k tomu, čo sa udialo počas dnešného dňa. Vidíme, že na Forexe toho nebolo veľa, aspoň teda nie na hlavných menách. Nebolo toho veľa v podstate ani na akciách, ktoré len nasledovali to, čo sa dialo viac menej v Amerike. Tokio, napriek tomu, že Amerika rástla, príliš sa nehýbalo. Vidíme, že v podstate ostali akcie flat. No a tam, kde sme videli rast, to boli iba čínske akcie, ktoré narástli v podstate o 2%. Takže najvýznamnejší pohyb bol v Číne. Ostatné akcie pomerne slabý pohyb, takže nemáme tam žiadnu veľkú motiváciu, iba dobiehali to, čo sa v podstate stalo v Amerike. No a odo mňa to je dnes všetko. Verím, že dnes už uvidíme zaujímavejšie pohyby. No a viac vám o Forexe povie Jan Beňáko 11. dne. Zatiaľ sa majte pekne a do počutia.